honorárom. Deadpool. Strašidelné segway jazdy. Tu vzadu je nuda. Pomôž mi. No, ja musím držať volant. Pardon. Dopinder. Pool. Dead. Super, narcisové snenie. Áno, super Nie vôňa. vôňa, tá baba. Áno, Gita. Je celkom milá. Bola by mi iste dobrou manželkou. Ale jej srdce mi ukradol môj bratranec Bandu. Tak ako je nečestný, tak je aj atraktívny. Dopinder, mám pocit, že nie som v tomto taxíku náhodou. Nie, veď ste si ho objednali. Nie, môj útly hnedý kamarát. Láska je nádherná vec. Nájdeš ju a svet bude voňať ako narcisové snenie. Preto ju musíš držať pevne. A nikdy ju nesmieš pustiť. Neurob rovnakú chybu ako ja, chápeš? Áno. Inak svet bude zapáchať ako Mama June po hot joge. Ako vlastne zapácha Mama June? Ako bezdomovci trtkajúci vo šťatej čižme. dobre. A mohol by som pokračovať. Stačí. Skrátka hrozne. Chápem. A prečo ten slávnostný oblek, pán Pool? Pretože sú Vianoce, Dopinder. A hľadám niekoho, kto neposlúchal. Čakám už rok, 3 týždne, 6 dní a 14 minút, aby napravil, čo urobil. A čo vám urobil, pán Pool? Toto. Do riči! Zabudol som tašku s muníciou. Mám to otočiť? Nie, nemáme čas. Srať na to, zvládnem to. 9, 10, 11, 12 nábojov? Alebo smrť. Zastav! Je to $27.50. Peňaženku do práce nenosím. Kazí líniu obleku. Áno, Ale čo tak, pľapnúť si na to. dobre. Veselé Vianoce. A ja vám prajem veselý aprílový útorok, pán Pool. Hey, yeah, I wanna shoot